večer, takže by som rád dokončil pár myšlienok z toho prvého vstupu. Opäť sa musíme, či chceme, či nechceme odraziť z domácej tlače a z podobných zdrojov múdrosti. HMK, končí sa era vlastných hypoték, všetky noví na Slovensku, ceny bytov v Lani napriek optimizmu klesli a ďalšie nadpisy typu končí sa era zlacňovania a tak ďalej. Národná banka Slovenska vydala takú štatistiku, kde zistila, že v priemere metr štvorcový na Slovensku klesol minulý rok o 4%. A naďalej napríklad v Bratislave na úrovni 1291 eur za metr štvorcový, pardon, 1726, prepáčte, za Slovensko 1291. Čiže zavaria si taký, že nevieme, kam ceny pôjdu, viac menej, ale asi už nebudú klesať. Nie, prosím vás pekne. Či použijete klasické veci, Schillerov index cien nehnuteľnosti, či použijete veci, ktoré dávno napísal Wim Buiter, ten múdry človek, o tom, že vlastníctvo nehnuteľnosti nie je v skutočnosti čisté vlastníctvo, pretože bývanie jednoducho sa nedá flexibilne okamžite odpáliť ako nejaké aktívum, ktoré nepotrebujeme, máme ho na iné aktívum. Keď použijete priemerné príjmy na Slovensku, mediánové príjmy, cenu hypoték, ktoré sú stále ešte fakticky najvyššie ceny v rámci Európskej únie, atď. A potom čítate teda tie nezmysly, končí sa éra vlastných hypoték v komentári šéfa nemenovanej banky. Ináč tieto komentáre sa objavujú s pravidelnosťou asi každý pol rok, posledné dva roky. Vždy to napíše niekto iný a to je úžasné, nič sa nedieje. Tak môj jednoznačný záver je, že čokoľvek na Slovensku na 1000 eur vrátane DPH, vrátane Bratislavy je ekonomický nonsens. Jasne, býva treba, nemôžete byť stále rodičov, ale ak sa developeri alebo kdokoľvek vytešuje z tejto situácie s tým, že už teda nejaké dno tu je a ideme ďalej, tak zabudneme. Však koniec koncov budeme to môcť sledovať. Kto nemusí, netlačí opäť a prosím vás pekne, nič nekupuje v takýchto cenových reláciách. Ďalšia fantastická téma, ktorá mňa irituje už niekoľko rokov. Nemenovaná banka, Šparka sa upravuje ceny smerom nahor a všetky banky v podstate upravujú smery ceny nahor, ceny balíkov, respektíve ceny jednotlivých operácií nahor. Mňa irituje najviac jedna položka, ktorá sa volá výber hotovosti. Teraz je na 90 eur za akýkoľvek výber hotovosti. V Poľsku, ak sa dobre pamätám, pred 3 rokmi bola žaloba na ústavný súd, kde bol zakázaný spoplatnenie výberu hotovosti. A banky vlastne už predtým sa vzdali tejto záležitosti, pretože očakávali ten výsledok. Naozaj sa poradíme s právnikmi a to podáme. Pretože je to nehoráznosť, aby niekto v akékoľvek krajine na svete za výber hotovosti, ktorá v rámci rôznych inštitucionálnych úprav typu smernica proti praniu špinavých peňazí a tak ďalej, obmedzenie bezhotovostných výberov, vám povinne viac menej tie výplaty chodia alebo iné príjmy na ceste bankové účty, čo má pre banky obrovské výhody, jednak teda majú zdroje, jednak majú perfektný prehľad o vás, ako o akýkoľvek vašich finančných a iných tokoch. Tak aby za toto, za vybranie si primárnej, monopolnej, legálnej právomoci štátu, respektíve centrálnej banky a znakov tejto legálne právomoci, znakov suverenity vlastne tej krajiny, aj keď dnes už delegované na ECB, cez vydávanie eura, účtoval poplatky, to je niečo neuveriteľné. Toto som hovoril ešte pani premiérke v povestnej relácii o druhom dôchodkovom pilieri, myslím, že to bolo 18. novembra 2007 v televízii JOJ, to bolo špeciálne de facto s pánom Krajcerom ešte vtedy ako zabavačom. Môžete si to nájsť, majorka, nejaký archív. Tam to síce nepadlo, ale padlo to v kuloároch a už tedy mnohí prítomní páni, pán z MBS-ky, boli veľmi vyplašení. Mimochodom, MBS-ka sa stále bráni tomu, čo som spomínal na nejakom blogu, toho pustený v januári. To znamená, že ona je efektívna relatívne v porovnaní s inými centrálnymi bankami a že koniec koncov ona nemíňa verejné zdroje. Toto je totálna tupost a nepochopenie toho, čo je to vlastne senorejn a čo to je razba, alebo vydávanie, alebo kontrola, právomoc vlastne legálneho tendra na vydávanie transakčných peňazí v ekonomike a čo je ich úloha a podstata. Centrálna banka je súčasťou verejných financií, je súčasťou krajiny, jej majetku, jej nákladov takisto na verejné zdroje, na verejné služby, akými je zabezpečovanie transakčných peňazí. A rozprávanie typu, že náš rozpočet nesúvisí s celkovým okruhom verejných financií, to je skutočne len dôsledkom totálneho zmagorenia mainstreamovej ekonomie a pracovníkov nemenované centrálne banky v tejto gubernii.
za posledných 20-30 rokov. Budeme to riešiť, budeme to ďalej rozoberať, ale zatiaľ stačí toľko, pretože naozaj nemám chuť. Pozbudzujúca vec, ktorá prišla tento týždeň, je čas zabudnúť na bezplatné weby. Firma Tomáša Behu, bývalého webeditora SME, Next Big, chce presadiť projekt 2,90 mesačne za prístup, za bránu alebo celkový prístup k exkluzívnemu alebo lepšiemu obsahu vybraných slovenských médií. Spomína sa zatiaľ SME, Trend, PC Review a oslovení sú všetci. Výborný projekt. Ja skutočne pri kvalite slovenskej žurnalistiky žasnem a zároveň tlieskam, pretože dôsledok bude nasledovný a to kedykoľvek podpíšem týmto iniciátorom tohto projektu. Výťazom bude ten, ktorý som to vykašľal. To znamená, všetci, ktorí tam vlezú, pri klesajúcich nákladoch a sledovanosti, spoplatnil si 2,90 alebo niečo iného, znechutia ľudí na svoj mizerný obsah ešte niečo platiť a ten, kto má dnes už relatívne slušnú elektronickú verziu, ktorému rastie a ktorý v poslednej chvíli povie nie, uhyna, ten bude víťazom celého tohto prúseru, z hľadiska reklamných príjmov a tak ďalej. Myslím, že to je prvý veľký krok ku samokatarzii a samolikvidácii kvalifikovanej tzv. Pravicovej tlače na Slovensku, lebo tá sa o to určite zapojí a to bude fantastické. Z tejto ríše bláznostiev iného kalibru môj obľúbený známy dlhoročný súputník v boji proti neefektivite hospodárskeho systému Jan Oravec, medzinárodný úspech Hajkovej nadácie. Nadácia Eva Hajka sa umiestnila na výbornej štvrtej priečke, citujem Hajko blog, alebo stĺpček v rebríčku mimovládnych organizácií spomedzi 535 hodnotených v regióne Strednej a Východnej Európy. Táto správa prišla pred dvoma dňami z americkej Philadelphia, kde tamošia univerzita Pennsylvania zverejnila hodnotenie mimovládnej organizácií vo svete za rok 2010. Je to správa, ktorá svojou atraktívnosťou a čítanosťou, nemá šancu súperiť so správami z Moskvy, napríklad o kúskoch mozgu obeti atentátu vo vlasoch tých, čo prežili. Je to však príležitosť spomenúť aspoň niektoré z dlhoročných aktivít nadácie Eva Hajka, ktoré tvoria základ jej úspechu. Rádio Jerevan je otrepané, toto je podľa mňa rádio Ogadangou, Horná Volta alebo Burkina Faso za Sankaru, Horná Volta za Sankaru, to bol múdry človek, teraz Burkina Faso. Toto je tá slávna vec, ja som to dlho hľadal, nejaký pán volal sa James McGann, PhD, urobil toto, vydal to definitívne v januári 25, 2010, to sedí, kde zhodnotil na nejakej strane, že 6300 think tankov na Slovensku, vo svete 6300 think tankov v 169 krajinách dnes operuje podľa vedomostí ich teda nejakého výskumného projektu Univerzity v Pennsylvania plus hodnotenia 300 vybraných osobnosti, že ktoré tie think tanky sú dobré. Nikde som nenašiel, že to sú to vybrané osobnosti, ale to je nepodstatné. Každopádne nominovaných na cenu za najlepší think tank bolo 392 za celý svet. 392, čiže za celý svet, takže asi ťažko 535 za Srednovýchodnú Európu a to nevadí. Po druhé, tí, čo vyhrali ako za celý svet vo svete, za celý svet Brookings Institution US, súhlasím, to je kvalitná záležitosť. A mimo US, teda mimo Ameriky, Chatham House UK, druhé Transparency International Germany, International Crisis Group Belgium, Štokholmský inštitút pre medzinárodný mierový výskum, Švédsko, takisto zavedená stará firma v podstate, alebo teda think tank, Amnesty International UK a tak ďalej, RM Institute UK je 7. Viac menej vyvážené politicky si myslím toto spektrum. A potom tu máme top 30 v Strednej a Východnej Európe, strana 39. materiálu, kde naozaj. Prvý je Carnegie Moscow Center Russia, druhý je Open Society Fund Maďarsko, čiže pán Soros. A tretí je Eva Hayek Foundation Slovakia, čiže ja to pohoršil asi náschvál, dá to na čtvrté miesto. Ale keď to čítam ďalej, tak to je neuveriteľný maglajs neoliberálnych bláznov v podstate, pretože ďalej už len konštatuje. Ludwig von Mises Institut Rumunsko, Litovský Free Market Institut Litva, Centrum pre liberálne demokratické štúdie Srbsko, Centrum pre liberálne stratégie Bulharsko, tento je náš dvakrát urobený, neviem prečo, Nová ekonomická škola Gruzínsko, a tak ďalej, Inštitút pre trhovú ekonomiku Bulharsko, Liberálny inštitút Praha, čo je Česká republika. Čiže ako, to sú tí think tankery, ktorí privatizujte, deregulujte, liberalizujte, my potom prídeme s nejakou objednávkou o výskume Business Angels, ktorý urobí nejaká doktora, čo išlo po ceste.
Janko, beriem to fajn, pochválili ste sa, toto má hodnotu, tak asi ako keby som to napísal ja, myslím, že ešte menšiu. A na budúce aspoň správne citu, lebo dáme to na web, že kde to teda je, ak sa to volá, tak aby si ľudia nemysleli, že si vymýšľame alebo čo. Na záver, k tomuto liberálnemu klasickému valovčeku, Ayn Randová, nejaká fotografia, dosť nechutná. Veľká téma vôbec za teraz, pretože Ayn Randová a jej Atlas Shrugged, dokonca údajne podľa niektorých rebríčkov druhá najčítanejšia kniha po Biblii, alebo najpredávanejšia v posledných rokoch, kde sa stala oporou tzv. Tea Party hnutia a ľudí typu Sarah Palin, Rand Paul a tak ďalej, ktorí reprezentujú to libertariánske, tvrdé libertariánske a konzervatívne jadro republikánov, ale ešte ďaleko za nimi. Tak sa prišlo na to výskumom archívov a podobných záležitostí, že Ayn Randová, napriek tomu, že teda vlastným menom Alisa Zinovievna Rosenbaum, ruská emigrantka, napriek tomu, že skutočne jej výroky o parazitoch, lúzeroch, idiotoch, o tom, že neexistuje spoločnosť a tak ďalej, sú povestné a sú plné jej diel, Phantom Heat alebo Atlas Shrugged a podobne, tak poberala Medicare aj starobné poistenie, pretože to je výzva pre mňa, ako dlhoročného fajčera, veľa fajčila. A keď teda zomrela vo veku 69 rokov a už keď sa to blížilo, alebo možno že dávno predtým, mala rakovinu plúc, čo teda ma vôbec neteší, tak zistila, že výnosy z kníh nebudú až také vysoké, tak teda jednoducho pod menom Ann O'Connor, to je meno ako vydatej ženy za svojho manžela, skutočne poberala tieto dávky. Pričom podľa teraz nechcem vás spať, ale myslím, že podľa jej bývalej opatrovateľky, ktorá spomína v pamätiach, ktoré rôzni ľudia dali dokopy, v tých článkoch, ktoré sú na to jednoducho je, bojovala s touto myšlienkou, že bude musieť brať štátom organizovanú a platenú zdravotnú alebo príjmovú pomoc. Ale nakoniec si považujem dobre. To je prvé veľké zaujímavé zistenie. Druhé zistenie, oveľa tvrdšie je, že v skutočnosti to bola veľká obdivovateľka istého blázna s názvom James Hickman sa volá, šialeného sociopatického vraha, ktorý v roku 1920 v Los Angeles strašným spôsobom zavraždil, rozštvrtil a následne vystavoval jej otcovi s tým, že uveril, že ešte žije, lebo tak dobre zakonštruoval 12-ročnú školáčku. A Randová vo svojich publikovaných a nepublikovaných častiach svojich diel píše o tom, že toto bol skutočne beautiful mind, oslobodený človek od všetkého, ktorý nemal žiadne zábrany a ktorý presadzoval svoju vôľu, obdivovateľka tohto masového, tohto šialeného vraha. Takisto to dáme na web, ale toto berem ako takú trochu už posunutú pitoresknú úvahu. Každopádne, títo ľudia zo sociopatického, libertariánskeho tábora má jednu fantastickú vlastnosť. Týmto chcem pozdraviť Stana Zahumenského, najväčšieho slovenského zberateľa kníh a jedného z posledných polihistorov, zatiaľ verejne nevystupujúceho. Stano, uzdrav sa. Ten mi spomínal, že Murray Rothbard, zakladateľ celého paleolibertarianizmu, hlavný otec myšlienok, z ktorých dnes čerpá Rand Paul a podobní ľudia v USA, Palinová, býval pomerne blízko budovy OSN v New Yorku svojho času a keď sa potreboval kdekoľvek presunúť, tak zámerne túto budovu obchádzal akýmkoľvek možným spôsobom, aj sa z niekoľko kilometrovej obchádzky, aby náhodou ho niekto nevyfotil pri tej budove, pretože pochopiteľne bolo by to znakom toho, že teda sa vyskytuje, alebo nebodaj bol v budove OSN, čo pre ho bola nepochopiteľná, šialená, zbytočná inštitúcia. A ak si dobre pamätám, tak jedna z hlavných argumentácií Randovej proti parazitom, sociálnym magorom a podobne a proti veciam, ako je verejná doprava, ako sú verejné statky všeobecne, bola tá, že ju neštve, že nejaký náhodou, teda spomína, myslím, že Negro Černocha, neplatí lístok do mestskej dopravy a tým spôsobuje teda problém, klasický problém černého pasažiera, ale že tým, že cestuje, nezaplatí, a obsadí miesto v tom autobuse alebo v metre, tak vlastne vytvára dojem, že je potrebné až toľko poskytovať také množstvo tejto verejnej dopravy, pretože vytvára zlú informáciu, nesprávnu, a tým vlastne zvyšuje potrebu financovania verejných statkov. To je niečo skutočne unikátne
Každopádne sú aj chytrejšie ženy na svete, ako sme si spomenuli v prvej časti o Brooksley Bourne. A na budúce si opäť niekoľko chytrých žien spolu s inými, už aj slúbenými záležitostiami spomenieme. Takže sa teším, dovidenia.